Toto je fotka pred použitím a toto je po použití, moje prsia boli predtým veľmi povislé. Horná časť PDHRS úplne stratila objem a vyzerala ploche. Táto poprsenka ich okamžite nadvihla a ja ju úplne milujem, prsia vyzerajú prirodzene, nie prehnane vystupujúce ako pri iných poprsenkách. Nechcem, aby prsia vyzerali väčšie, než v skutočnosti sú. Už sa nemusím trápiť s prebytočným tukom na chrbte a pažiach. Žiadne problémy, úplná spokojnosť. Poprsenka nemá kostice a je úplne bezšvová. Nerobí sa jej lemovanie, dizajn nadvihuje prsia nahor, ideálna pre dievčatá ako ja, ktoré nechcú neustále upravovať poprsenku. Pohodlie je úplne top, vďaka nastaviteľnému chrbtu sa prispôsobí každej postave. Nepreplnená, ale vďaka špeciálnej gélovej technológii krásne nadvihuje prsia a dodáva im okrúhly, pevný tvar bez pocitu stiahnutia. S týmto krásnym nadvihnutím a pevnosťou sa už nemusíte trápiť roky s nepohodlnými podprsenkami, ako som trpela ja.